Podľa inkskej tradície vzniká ríša Inkov zhruba okolo roku 1200 pred Kristom a založil ju legendárny Manco Cápac. Sídlom vládcu a najväčším náboženským centrom bolo mesto Cusco. Ich ríša sa ťahala popri pobreží Južnej Ameriky. Rozprestierala sa od dnešnej severnej Argentíny a Čile cez Bolíviu, Peru až po Ekvádor. Na obrázku vidíme Machu Picchu, po kečuánsky Starý vrch. Známe aj ako stratené mesto, ktoré Inkovia vytvorili vo výške 2430 metrov nad morom na horskom hrebení nad údolím Urubama v Peru asi 70 km severne od Cusca. Všetky stavby na Machu Picchu sú postavené v klasickom inkskom architektonickom štýle s leštenými stenami pravidelného tvaru. Inkovia boli majstrami techniky nazývané Ashar. Ide o spájanie mohutných blokov a kameňov bez použitia malty tak, že medzi jednotlivé bloky nemožno vložiť čepel noža. Celý priestor je zložený zo 140 stavieb, vrátane chrámov, parkov, rezidencií a obratných útočísk. Sú navzájom pospájané kamennými chodníkmi a schodmi. Machu Picchu je vybudované bez použitia železných nástrojov, ťažkých zvierat a malty. Pravdepodobne slúžilo ako útočisko pre viacerých Inkov. Netušili, že ich výtvor raz UNESCO vyhlási za svetové kultúrne dedičstvo. Mesto objavil 24. júla 1911 havajský rodák Hiram Bingham spolu so svojím sprievodcom v husto porastených peruánskych Andách. Nachádza sa na východe svahov And v južnom Peru, 112 km severozápadne od vtedajšieho hlavného mesta, Ríše Slnka. Cusco vo výške 2350 metrov nad morom pri vstupe do údolia rieky Urubami ho obklopujú dve pohoria, a to Machu Picchu a Huayna Picchu. Hiram Bingham sa o stratenom meste dozvedel náhodou z ústnych legend starých indiánov. Od National Geographic, Science a Yale University v USA získal peniaze a vrátil sa do džungle v Peru s celou expedíciou amerických archeológov a antropológov. Mesto z údolia nebolo vidieť, vchod bol už dávno zničený, pravdepodobné zemetrasení. V centre mesta sa nachádza chrámový komplex s najkrajšími kamenným výtvorom. Slávna posvetná plošina. Je to žulový monolit Intihuatana, v jazyku kečuánu, miesto, na ktorom je pripútané slnko. Slúžia ako hodiny. Na poludne 21. marca a 21. septembra stĺpy stojace v bezprostrednej blízkosti monolitu prestanú vrhať tieň. Tu vidíme lamu, ktorú používali ako ťažobné zviera. Inkovia zdomácnili viac ako 40 druhov zvierat a domestikovali veľmi veľa rastlín. Tu už vidíme legendárne jazero Titicaca. Podľa inkských legend do ňoho Inkovia ukryli bájny poklad. Obyvateľstvo dodnes tvoria Peruánci. Ich predchodcovia boli Inkovia a Aztékovia. Boli to veľmi zruční remeselníci a rolníci a hudobníci. Remeslá ako tkáčstvo, odlievanie z bronzu, hrnčiarstvo a zlatníctvo dosiahli veľmi vysokú úroveň. Remeselníkov si tak veľmi vážili, že nemuseli platiť dane. V živote Inkov a Aztékov hralo náboženstvo veľmi významnú úlohu. Uctievali viacerých bohov, napríklad boha vojny, slnka, dažďa a vetra, aby si ich udobrili. Každý deň kňazi usmrcovali zajacov a zaživa im z hrude vytrhli srdce a sošky bohov posriekali krvou. Lekárstvo dosiahlo taktiež veľmi vysokú úroveň. V prípade potreby vsadzovali pacientom do čeluste umelých chorôb, robili transplantácie srdca a pacient bol pritom napojený na náhradný krvný obeh. O jeho spoľahlivo tvrdý spánok sa postaralo narkotikum vedené rovno do priedušnice.
K liečbe využívali transfúziu krvi, ktorú odoberali tehotným ženám. Až v 20. storočí vedci zistili, že krv budúcich matiek má naozaj liečivé účinky. Inkovia mali veľmi dlhé lebky. Boli polmetrové. Táto fotografia dokazuje, že takéto predĺžené lebky sa zachovali až do 20. storočia. Inkovia mali zavlažovací systém, ktorý nazývame akvadukty. Svoje polia hnojili vtáčim trusom. Inkovia používali namiesto abecedy systém šnúr a uzlov zvaný kipu a jednotný štátny jazyk kečua. Ríša Inkov bola najlepšie organizovanou ríšou v Latinskej Amerike. Mnoho artefaktov a mumí sa vďaka dobrej mumifikácii zachovali až do 21. storočia. Takže to je koniec. Ďakujem za pozornosť.